Od 1. februára bude na čele Mestského úradu nový prednosta. Stalo sa tak po dohode primátora mesta Petra Antala a prednostky Mestského úradu Mariany Páleníkovej o ukončení vzájomnej spolupráce. Pozrite si prvé vystúpenie nového prednostu Mestského úradu v Žiari nad Hronom inžiniera Juraja Miškoviča na tlačovej besede. Si ponuku pána primátora na spoluprácu nesmierne vážim. Toto je pre mňa veľký záväzok k tomu, aby som využil všetky svoje doterajšie skúsenosti, znalosti, schopnosti k tomu, aby som jeho dôveru nesklamal, aby som svojou prácou nejakým spôsobom bol užitočný na napredovaní Mestského úradu. Pre mňa je veľkou výhodou to, že mesto Žiari nad Hronom je v dobrej kondícii, dobre funguje, čiže neočakávam nejaké zásadné zmeny, čo sa týka personálu a týchto ďalších vecí. Samozrejme sa budem musieť podrobne zoznámiť s prostredím, do ktorého idem, spoznať všetkých vedúcich oddelení, odborov, porozprávať sa o tom, aké majú oni vízie a ciele, kde sa chcú profesne a nejakou svojou činnosťou do konca volebného obdobia posunúť. A čo sa týka mojej práce, budem sa snažiť to, aby nikto v budúcnosti nemohol povedať, že rozhodnutie pána primátora osloviť ma na spoluprácu bolo nesprávne. Budem sa snažiť maximálne korektne vychádzať s poslancami mestského zastupiteľstva a byť čo najúžitočnejší v tomto procese. Mojou ambíciou je to, aby som pomáhal pánovi primátorovi pri naplňaní jeho volebného programu, s ktorým sa stotožňujem a kde sú naozaj veľké výzvy, ktoré keď sa nám podaria naplniť, tak budeme asi všetci spokojní. Tým, že nie som rodený Žiarčan, chcem byť takým príkladom toho, že v tomto meste sa dá dobre žiť, dá sa tu nájsť domov a preto sa budem snažiť vytvárať také podmienky pre občanov v meste, aby nemali potrebu sa z mesta Žiar odsťahovať a aby dokonca do mesta Žiar prichádzali noví obyvatelia, s ktorými budeme dobre vychádzať. No a samozrejme, tým, že mám blízky vzťah k športu a od detstva som športoval, tak mojou ambíciou je aj to vytvoriť pre naše deti nejaké pozitívne prostredie, aby mali kde športovať, aby mali kde ísť, aby neboli nútení svoj voľný čas tráviť po rôznych podnikoch a nejakým spôsobom boli vedení k nejakej disciplíne a hovorím, ten šport je veľmi dobrý prostriedok k tomu, aby deti v živote niečo dokázali. Po skončení vysokej školy som nastúpil na Slovenskú správu ciest, investorský útvar, kde som bol projektant a neskôr referent pre hlavné prehliadky ciest a mostných objektov. Čiže to mám skúsenosti z investičnej činnosti, pretože Slovenská správa ciest, investorský útvar, bola investorskou organizáciou. Neskôr som nastúpil do spoločnosti Globtel, ktorá sa neskôr transformovala na spoločnosť Orange a tam som mal na starosti negociovanie a pomoc pre dodávateľov pri vybavovaní stavebných povolení a komunikácia s orgány štátnej správy a samosprávy pri získavaní povolení k výstavbe. No a neskôr som si založil aj vlastnú spoločnosť s ručením obmedzeným, kde som ako už z postu dodávateľa riešil projekty a stavebnú prípravu pre investorov, ako je Orange, Slovak Telekom a tak ďalej. No a v poslednom období, 4 roky dozadu, som pracoval v fakultnej nemocnici v Banskej Bystrici, kde som bol na pozícii technicko-prevádzkového námestníka, čiže mal som na starosti zabezpečovať chod celej nemocnice po technickej stránke. Už 10 rokov mám byt v Žiari nad Hronom a žijem v Žiari nad Hronom a dennodenne som doteraz dochádzal do Banskej Bystrice. Tým, že ešte v podstate som nenastúpil do funkcie, nemal som možnosť sa zoznámiť so všetkými procesmi, ktoré tu fungujú, so všetkými ľuďmi, ale predchádzajúca prax mi ukazuje, že našťastie doteraz sa mi vždy podarilo nájsť nejaké zlepšenia a práve preto som aj predtým povedal, že nie som tu ako niekto, čo chce zachraňovať nejakú krízovú situáciu. Naozaj mám záujme sa spoznať s tými ľuďmi,
porozprávať sa s mojimi budúcimi vedúcimi. Predpokladám, že každý z nich je natoľko kompetentný, že mi bude vedieť k tomu niečo povedať a v nejakej vzájomnej symbióze budeme hľadať optimalizačné riešenia. No určite sa budem snažiť tých ľudí vymotivovať k lepšej práci, k vyššej výkonnosti a k vyššej efektívnosti. Predpokladám, že mnohí ľudia budú ochotní nastúpiť na tú vlnu, ktorú my tu nastavíme a a priori nemám záujme niečo personálne riešiť. Samozrejme, ak by sa nastala situácia, že niekto by nechcel spolupracovať a nejakým spôsobom by sa nechcel prispôsobiť tomu pozitívnemu trendu, ktorý sa budem snažiť nastoliť, tak sa nad tým zamyslíme, čo ďalej. Ale nejdem do toho s tým, že teraz potrebujem vymeniť nejaký počet ľudí. Určite nie. Z pohľadu občana, ktorý sa nenarodil v Žiari a predtým nemal k Žiaru nejaký vážnejší vzťah, tak za tých 10 rokov, ktoré tu v Žiari som si vybudoval pozitívny vzťah mestu v tom, že naozaj som videl tie zmeny, ktoré tu nastávajú, pretože ja keď som senka prišiel, tak to nebolo žiadny obchodný reťazec, nedali sa tu kúpiť po 18. hodine žiadne potraviny. A teraz vnímam to mesto ako mesto, ktoré napreduje a ktoré je zaujímavé. A viem to porovnať tým, že som v minulosti pracoval v oblasti inžinieringu a mal som na starosti po celom Slovensku, tak som hodne chodil po rôznych mestách. A naozaj to, ako Žiar dneska vyzerá a ako funguje, tak je pre mňa takou nádejou do budúcna a takou výzvou, že budem môcť aj ja prispieť k tomu, aby to bolo ešte lepšie. Samozrejme, človek má nejaké vízie, ale je predčasné o tom hovoriť.